No, chvála Bohu, sme konečne vyhrali za 2 body, takže celá kabína sa oddychla a sme všetci radi za tie body a zase to nebol ľahký zápas. Videli ste sami, zase sme v prvej trete mali tlak, dali sme prvý gól a potom prvý gól, keby sme sa zase ukludnili, ak sme hrali aj vo Viedni, tak presne isto. No, dostali sme 2 glúpe góly, ale opäť sa sila mužstva ukázala a dali sme na 2-2 v druhej tretine a do kabíny a si myslím, že to nás nakoplo. A tretiu tretinu si myslím, okrem tých 5 minút posledných jsme asi kontrolovali hru. Překvapil vás Klagenfurt něčím? Nebo věděli jste, s čím sem přijede? Tak si myslím, že hráme s nimi už tretíkrát v sezóne a si myslím, že už pomaličky každý o každom všetko je, takže sme vedeli, že majú silný tým, dobré presilovky a dobrého brankára, takže na to sme sa pripravovali a chvála Bohu sme vyhrali. V první třetině tam bylo hrozně moc šancí. Nikdo by se nedivil, kdyby to bylo 4-0 po prvních 10 minutách. Čím to, že to tam nepadalo? Tak hokej je taký, no, proste keď si pozrite zpátky, možno 11 kol dozadu, tak sme tu dávali 6-2, 6-1, 10-1, 9, proste všetko to padlo a proste ten hokej je taký, raz to padá, raz nie, ale ja som rád za tie 4 góly, čo sme dnes dali a bereme 2 body. V úterý